Čauky guys, ja som v korejskom obchode. Už som všetko zjedla. Má som taký crunchy toto. Ukážem vám to. Čaute guys, ja som v korejskom obchode a už som všetko zjedla. Kúpili sme si skoro všetko, ale vidíte? Toto je vlastne, že 117 a mala by som sa rozpočť, toto je 116, čo som nebola. Ale tým pádom, že tu je to voľné, tak by to nezaplnilo. Gaščený tu mám. Vieš, tu by mali jednu polúku malý, To som si kúpila tam pri korejskom. Akože, tuto je váš svet. Však to je jedno, keď to bude aspoň približne. Najlepší korejský obchod. Keď to bude